Mala som sen. V tom sne som bola v meste plnom ľudí. Zrazu som počula krik a videla som ľudí utekať preč. Hneď som vedela, že na ľudí prichádzajú levy a tigre. Ocitla som sa vo veľkej budove, ktorá vyzerala ako kostol. Zavrela som dvere a cítila som, ako na dvere útočí lev. Cítila som jeho dých, ale nebála som sa. Zadné dvere boli otvorené a ja a ostatní ľudia sme cez ne potichu vyšli von. Utekali sme na vrchol kopca, preč od mesta a videla som, ako ľudí trhajú. Jeden z nich mi skočil cez hlavu a pamätám si, že som dostala múdrosť od Boha, aby mi ukázal, čo mám robiť, aby ma nedostali. Tento sen sa mi sníval už 2-krát a verím, že Boh nás vyzýva, aby sme sa modlili za naše mesto, krajinu a za ľudí v nej. Dal mi tiež 1. Petra 5, 8, 9. Nebeský Oče, Tvoje slovo v 1. Petrovi 5, 8, 9 nás varuje, aby sme boli triezvi a ostražití, pretože nepriateľ obchádza ako revúci lev a chce nás zožrať. Ale Ty nás tiež vyzývaš, aby sme stáli pevne vo viere a vedeli, že v našich zápasoch nie sme sami. Pane, pozdvihujeme pre Tebou naše mesto, našu krajinu a náš ľud. Chráň nás pred každým plánom nepriateľa, násilím, rozdelením, katastrofami a duchovnými útokmi. Obklop naše domy, naše ulice a národ svojimi mocnými anielmi. Posilni našich vodcov múdrosťou a bezúhonnosťou a do našich spoločenstiev vnes pokoj. Nech sa srdcia ľudí obrátia k Tebe. Odolávajú nepriateľovi a stoja pevne vo viere. Dôverujeme Tvojej moci, že nás ochráni a vyslobodí. Nech nad našou krajinou zavládne Tvoj pokoj a spravodlivosť. V mene Ježiša Krista sa modlím. Amen.